zohľadniť, keďže lekárne sú asi jediné, ktoré zatiaľ fungujú. A pokiaľ teda, ja neviem, aké výsledky má táto spoločnosť, ale ak zhodnotím to, ako sa darí alebo nedarí lekárni v Moleri, tá je asi jediná z prevádzok okrem DMK, ktorá tam funguje, takže ja si myslím, že lekár na tom asi nebude až tak hrozne, že by musela ísť dole. Ja neviem, proste ja som úspešný zákazník lekárni kvôli mojej diagnóze, takže ja ich držím určite na vodu. Takže kľudne, riešiť len do stavu uhratia tých pravidiel. Možno, že by bolo dobre fakt pre... Dobre, to som tým chcel povedať, že asi by som nešiel do znižovania, urobme systém a správame to potom a nech to je univerzálne pre všetkých, lebo bude z toho asi hokej, ale to je môj názor, vy rozhodujete. Rozväzovaciu podmienku, ako náhle bude vyriešené pravidlá, tak dojde k úprave nájmu. Ako priamo do toho dodatku. A tým pádom je to obmedzené. Ale tým pádom by som mala dokedy mať dovesť vlastne. V tom systému rozšom. No, takže vás je tu už odapila. Takú rozväzovaciu podmienku je to možno práve. Takže čo? Teraz máme metre. Nájomné môžeš upraviť nie spätne. Ešte z hľadiska finančného sa chcem opýtať pána kontrolára, či vlastne by nešlo z hľadiska toho, že nejaká zmluva týmto štýlom o nejaké odpustenie nájomného, čo proste by nebolo nejak kontraproduktívne. Neviem, skúste, ak vy máte s takýmto skúsenosť. Ja neviem, lebo riešime tu nejaké záujmy obce, na druhej strane sú už dneska majú podľa mňa lekári a lekárnici podnikateľské subjekty. Nakoniec to cítime všetci a keby som sa za seba prihováral, aby som pripravil nejaký systém na budúci cez zasadnutie ho odsúhlasil a platnosť od 1. januára. Ja súhlasím. OK, keď Martin, ja ťa vidím, ale diskutujú ja ti potom. OK, takže Pepo? Ja som chcel len k tomu, lebo aj v tej žiadosti vlastne uvedené, že v priestoroch toho zdravotného strediska nie sú osadené podružné merače. Ak by sme toto chceli riešiť, teda nielen na metre štvorcové, ale aj čo sa týka míňania energií, takže bude asi prvá vec, keď tam teda pán Protek neordinuje, tak bude hneď prvého zaobňať tým, že on tam nesvietí, nekúri a tým pádom, čo by to malo platiť vykurovanie niekomu inému, že či s týmto sa potom nejakým spôsobom počíta. To už je problém. To už je Neviem, ale že či teda plánujeme aj do niečoho takého ísť, posadiť tam v tom určite áno, pretože momentálne sa to platí škola a vlastne ono sa to pracne nejakým spôsobom refakturuje, ale je to jednoducho tak, že keď sa nezabudne. Takže ja by som veľmi rada bola, keby to bolo priamo merateľné a nie nejaké číslo vypočítateľné nejakými koeficientami. Ten podružný merač bude problematický, lebo zase bude na celú budovu a nebude zohľadňovať jednotlivé prevádzky, lebo tam elektrina určite poprepája na krížom krážom. Ale ako... No toto sa mal presne na mysli, že či je to vôbec realizovateľné. Jedinencový objekt. Jedinencový objekt, ale tam už nejakú metódu podľa metra štvorcových, to je spoločný priestor, už to bude a plus bude na spoločný priestor. To treba zakalkulovať do toho základného nájomného, spriemerovať nejakú hodnotu energií za, ja neviem, posledný 1, 2, 3 roky a takýmto spôsobom to urobiť, lebo na druhej strane tam nikto nebude ani zvárať, ani neviem čo robiť. Takže... Môže elektrikou kúriť a už to bude sranie. Ale pán Kotek ešte v tej žiadosti deklaruje, že použijú nemalé finančné prostriedky na respektíve na dobudovanie tej ambulancie a ono z titulu tohoto žiada zníženie nájomného, dokonca tam v podstate navrhuje... Ale sú vlastne takí, čo robí na vlastné náklady, ale musí požadovať od obcí pri prípadnom odchode. Takže ako napísal ho tam, ale zase my sa s tým nemusíme trápiť, že on tam investoval, lebo on sa k tomu dobrovoľne Dokonca bol veľmi hustý, áno. Takže to veľmi chcel, áno. Tak. Takže veľmi na to tlačil, že to chcel. A teraz sa na nie. Môžeme sa na to pozrieť aj po finančnej stránke, že vlastne pokiaľ je tam zníženie pri pánovi
Kotekovi o 90 eur mesačne, tak to je ročne 1080 eur. A pokiaľ je zníženie pri pani Valockej zo 418,24 na 240 krát 12, to 2138 eur, to znamená, že dohromady asi 3200 eur mínus. Vôbec sa. No ale na druhej strane doktorka neplatí. Doktorky, tam je sa na čísla, takže vlastne. No, bolo by dobre to harmonizovať. No dobre, takže ešte sa hlasil pán Michalík, zdáte mu slovo. OK, Martin. Ja som chcel povedať len podstatnú vec, čo nedodala pani Mučková z tej finančnej komisie, keď sa o tomto probléme diskutovalo, tak sa tam prihľadalo okrem finančných parametrov. To, čo hovorí pani Goliášová, má logiku, to znamená vyrátať tie náklady a nejakým spôsobom pomerným logickým ich prerozdeliť na metre štvorcové a podobne. To je ako ekonomicky spravodlivá záležitosť, ale na tej finančnej komisii sa podotkla jedna podstatná vec, a to budem sa opakovať, systémové riešenie, aby si vôbec povedala, čo je služba vo verejnom záujme. Či tu chceme mať akého doktora, aký typ doktora a či ho tu chceme mať, či je to prínos pre obec, lebo v tom prípade nevstupuje do toho do hry len ten ekonomický parameter, ale kľudne to obec môže dotovať, lebo ho tu chce mať, hej? Alebo to postavím na čiste komerčnom princípe, proste sa to rozráta, koľko chceš, nechceš, hej? Takže tam sa trošku pozabúda na to, aby, lebo obec nikdy nedeklarovala, čo je, hej, alebo teda nikdy sme si, ja som nikdy nepočul, že toto tu chceme, toto tu nechceme, tu môže byť, tu sú dvaja a podobne, hej? Takže aby sa v tom systémovom riešení prihľadalo aj na tento aspekt. Ďakujem. No neviem, ako to majú iné obce, no tak zo zvedavosti možno by sa dalo zamyslieť, ale keď už teda to riešime komplexne, tak potom služba vo verejnom záujme, okrem autobusov, je napríklad taká Slovenská pošta. To je proste subjekt, ktorý to poskytuje jediný, čiže buď teda nastavíme systém komplexne a niečo vymyslíme, alebo to bude pod kapitoly, že lekári, OK, všetci budú za 1 euro alebo za 500 eur, ja neviem, to proste treba vyrátať, lebo je ťažké dneska nastaviť systém na niečo, čo nemá žiadne vstupy a výstupy, lebo platí do škola a my ani nevieme, koľko dneska minú energie. Je jasné, že asi zubár minie viac elektriky, lebo tam má furt vrtačky a kreslo a podobné veci ako všeobecný lekár, ktorý má možno fonendoskop a počítač, ja neviem. Takže tiež to je proste jak so spoločným nájomným pri prevádzkach, ale v zásade, no, budeme to musieť zosystémovať. No. To by sa nám mohlo stať, v podstate máme na Chorvátskom bloge, pokiaľ teda javím jednoho zubára, čisto teoreticky to by nás nič nežiada, aspoň neviem o tom. A keď by mohol prísť na obec s tým, že viete, čo som tu jediný zubár, buďte radi, že som tu a poskytujem zdravotnú starostlivosť, že môžete požiadať nejakú dotáciu za to, že tu je. Čiže aj to je možné, napríklad, že lekárne sú 2, 3, 4. Takisto bolo by to legitímne, pokiaľ to takisto, keby sa toto dozvedel, tak to nehovoríte, že by mohol prísť tým, že požiada, lebo robí službu verejnosti, je tu super mať v obci zubára, že koľko nám to závidia. A to je to isté aj možno s gynekologom, že máme tu jedného gynekologa, tak máme tu všeobecnú lekárku, máme tu detskú lekárku, takisto nepožaduje, že musíme to skrátiť. Ide o naše priestory, takže kto vypracuje tie jednotlivé požiadavky, ktoré pripravila finančná komisia, dokedy to pripraví, predloží to obecnom zastupiteľstvu a máme sa o čom baviť. No tak mi dajte úlohu už do najbližšieho zastupiteľstva vymyslieť systém s tým, že bude účinný od 1. januára. Máte to uznesenie z finančnej komisii, to skúdo možno odhlasovať, je to vybavené. Áno, ale v súlade s tým, čo povedal aj pán kontrolor, lebo asi mení to počas behu, to tiež. OK, tak návrhová komisia. Dobre, ale tak či tak tu je predložená tá žiadosť a musíme ju schváliť alebo neschváliť, nejako sa s nej vyjadriť musíme a tým pádom môžeme tam doplniť ako nejaký... Dobre, máte tam Ačko, Bčko, Cčko, jedno je, obidve A a B sú zníženie, tak asi to neprejde teraz. Cčko je, že nedáte splnomocňuje starostu konať, ale splnomocňuje alebo odporúča, poveruje starostu vypracovať do najvyššieho zastupiteľstva systém, proste žiada, ja neviem, na tebu sformuluje lepšie. Tak Nie. Ja môžem. Stanovenia nájomného zdravotníckej zariadenia. OK.
Dobre, sú možnosti, že schvaľovať o každom bode zvlášť, alebo v rámci remedúry to urobiť tak, že dáme miesto schvaľuje, dáme, že neschvaľuje a do C doplníme, že máme vymyslieť systém. Vypracovanie kategorizácie sú vlastníci. Za účelom ich prenájmu. Tak. Dobre, čiže Ačko, Bčko by bolo neschvaľuje a Cčko bude odporúča starostovi vypracovať systém komerčného, nie komerčného, využitia. Systém. To ide o to, že to, takto, keby to bola len cena, tak je to easy. Ale môže sa prihliadať na to, že lekár to bude mať za menej peňazí ako nejaká realistka. Teraz som to pritiahol za hlavu, hej. To zákon mať musím povedať, že my musíme vyberať obvykle. To vlastne pravidlo. A my sa musíme nejako dopracovať k tomu obvyklému nájomnému. Nie je to úplne jednoduché, keď my sme, keď som Karol si potreboval vedieť, ako sa prenajímajú, aby sme mysleli nejakú cenotvorbu. Samozrejme, my sme sa obratili na všetky mestské časti a na magistrát, aby nám oni povedali, ako oni prenajímajú. Takže systém sa dá vyrobiť, ale to je vám počítačské ceny. A tiež by sme mali odpovedať, no máme tu prevádzku zubára, platí nájomné to, máme tu gynekológa, platí to. Takto si vieme s tými ostatnými obcami vymeniť tieto informácie a to by mohol byť nejaký možno cenník aj pre nás, že okolo tých obcov je to takto obvykle. Že dá sa to, len či sa jedná o rôzny cenník pre rôzne kategórie lekárov, možno poskytovaných služieb, rehabilitácií. Náročné, dá sa všetko. Aj gynekológa je všeobecný lekár je kapitulovaný. Takže tam môžeme začať iné, ak príde nejaký psychológ, ktorý je kešuje. Takže tam od tých našich lekárov to môže byť kľudne jednotná, nechá majú kapitáciu. Nechoďme tak do hĺbky. Dobre, poďme ďalej. Návrhová komisia tvorí, tak poprosím. No. Poprosím prečítať návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Brod neschvaľuje zníženie nájomného nájomcových priestorov v budove zdravotného strediska spoločnosti Ginkomed SRO Chorvátsky Brod po sumy 190 € mesačne na sumu 100 € mesačne z účinnosti od 1.10.2015. Zároveň neschvaľuje zníženie nájomného nájomcových priestorov v budove zdravotného strediska spoločnosti Pavor SRO Chorvátsky Brod po sumy 418,244 € mesačne na sumu 240 € mesačne s účinnosťou od 1.10.2015 a zase odporúča starostovi obce vypracovať kategorizáciu priestorov vo vlastníctve obce za účelom nájmu tretím osobám a tento návrh predložiť na nasledujúce rokovanie obecného zastupiteľstva. Takže kto je za tento návrh? Jednomyselne konštatujem prijatý. Dobre, bod číslo 21, predložený. Áno. Bolo by dobre to dať aj komisii a povedzme finančné, aby sa na to pozeral nielen zastupiteľstvo. Len tak, že... OK. Ďakujem. 21. Komisia môže spolupracovať. Ja len hovorím, že aby sa na to nezabudol. Spracovateľ môže vytváraní návrhu spolupracovať s komisiami, môžu v tom vybrať dokonca v tom povzbudzuje. Dobre, bod číslo 21, predĺženie nájomnej zmluvy učiteľkám.
Danka Michalková. Teraz ste dostali, každý rok sa predĺžuje zmluva učiteľkám pani Blaščákovej a pani Dubovcovej, ktoré vlastne sú v tom časti toho učiteľského bytu, ktorý je v základnej škole na strednej škole na školskej 4. Nájomné je tam dané 100 eur za mesiac a zmluva je vždy uzatvorená na jeden školský rok, tým, že pokiaľ by skončil pracovný pomer pre základnú školu materskou školu, tak vlastne každý tak to nájomné Možno si všimli, že otvárame zmluvu od 2. septembra 2015 do 31.8.2016. Je to z toho dôvodu, že oni si podali žiadosť neskoro. Tam som si ten materiál v dôvodovej správe uvedol, že si 8.6. dali, ale dali si 9.6. A v každom prípade je to čas, kedy sme nemohli tento zámer, ako prípad hodne osobitné zajtra vyvesiť na internetovú stránku aj na úradnú tabulu, potom je 15 dní, takže preto tú žiadosť sme mohli dať teraz a preto budem mať samozrejme požiadavok nájomné aj za mesiac september, ako je uvedené, tak to vlastne dobre. No dobre, je k tomu nejaká diskusia? Asi nie, tak návrhová komisia. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob za a schvaľuje predĺženie prenájmu priestoru nachádzajúceho sa na prízemí budovy základnej školy s materskou školou školstva 4 Chorvátsky Grob pozostavujúceho z izby, kuchynky, kúpeľňa WC na Párovskáda číslo 375. Štátna správne územie Chorvátsky Grob, okres Sedmic, evidovaný na liste vlastníctva číslo 602 od prenajímateľa obec Chorvátsky Grob a tak ďalej. Prenájomcov Katarína Blaščáková a Anna Dubovcová na dobu od 2.9.2015 až 31.8.2016 ako prípad vodného osobitného zveriteľa podľa paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138 na roku 1991 zbierky o majetku obcí za účelom zabezpečenia ubytovania pre kvalifikované učiteľky pracujúce na základnej škole s materskou školou školstva 4 Chorvátsky Grob. Záver splnomocňuje starostu obce predmetné veci konať. Kto je za takýto návrh uznesenia? Ďakujem, jednomyselne schválený, prijatý. Bod 22. Zmena rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva. Toto je bod, kedy v podstate dochádza týmto materiálom k zmene času distribúcie materiálov na rokovanie obecného zastupiteľstva. Predtým bolo 7, teraz je 3. Ja dám slovo. Predtým bolo 7, teraz je 3 a teraz bude zase 7. Je to z toho dôvodu, že chceme výjsť z ústrety, aby ste mali lepší prehľad na študovacie materiály. Ten hektický čas, kedy sme v podstate na začiatku frčali, že každý mesiac je to zastupiteľstvo, aby sme veci dali rýchlo dokopy, tak to by už nemalo byť, takže by mali zastupiteľstva sa konať 4-5 krát do roka. Vychádza to aj v ústretí, myslím, že aj pán Granec písal nejaký mail na tému, že či 3 dní alebo 7, takže tam chceme dať 7. A zvyšok, ešte sa tam upravujú termíny vystúpenia občanov, ale viac dám spracovateľovi, pánovi Valčekovi. Ďakujem, takže ako bolo povedané, predĺžuje sa lehota na pozvánku na riadne rokovanie miestneho zastupiteľstva zo 3 dní na 7 dní, rovnako aj distribúcia materiálov. V podstate v tejto časti zostáva rokovací poriadok zásadne nezmenený, zmení sa iba táto lehota. Zo zákona vyplýva lehota pre zvolávanie riadnych, ale aj mimoriadnych zastupiteľstiev 3 dní. Takže my ideme nad rámec ako požiaduje zákon, ale v prospech toho, aby bolo možné sa na to zastupiteľstvo lepšie pripraviť, aby potom to rozhodovanie zastupiteľstva bolo možno rýchlejšie, efektívnejšie. V druhej časti tohto materiálu, v podstate to sa v 3 častiach mení táto lehota, alebo na 3 častiach rokovacieho poriadku táto lehota je určená. V druhej časti tohto materiálu sa stanovujú pravidlá pre vystupovanie záujemcov z radov verejnosti. Ja som vychádzal z vlastných skúseností, pôsobil som 8 rokov v Karlovej Vsi, vychádzal som z rokovacích poriadkov, ako sú upravené v okolitých obciach a mestách v rámci tohto seneckého okresu a v podstate tieto rokovacie poriadky majú rovnaký princíp, že umožňuje sa vystúpenie jedenkrát a potom tá časová hranica je rozdielna. Väčšinou tieto rokovacie poriadky stávajú na tom, že jedno vystúpenie občana rovná sa 2, najviac 3 minúty. Ale našiel som rokovacie poriadky, ktoré umožňujú predĺženie na týchto 5 minút. Napríklad obec Bernálkovo má 3-minútový limit pre vystúpenie občana v diskusii.
obecné zastupiteľstvo môže rozhodnúť, že sa mu druhý príspevok neumožní a môže rozhodnúť, že sa mu neumožní ani predĺženie o ďalšie 2 minúty. Ďalej je tu mesto Pezinok, kde sa hovorí o tom, že všeobecné vystúpenie rečníka môže trvať najviac 5 minút, takže tieto limity existujú a preto som ja tak akože usúdil, že 5 minút musí byť dostatočný čas na vyjadrenie všetkých myšlienok v rámci prerokovaného bodu, takže toto je návrh. OK, takže otváram diskusiu k tomuto návrhu. Pani Keblešová. Som poprosila v paragrafe 12 odsek 9, v podstate posledná veta. Žalobca z rady verejnosti môže vystúpiť v rámci prerokovaného bodu jedenkrát. Nesúhlasím s tým, že jedenkrát rozsah 5 minút by ostal. Že v podstate viackrát by sa umožnilo nie dlhšie. Takýto záujemca z rady verejnosti môže vystúpiť v rámci prerokovaného bodu v rozsahu najviac 5 minút. Vyhodiť. Ďakujem, ja rozumiem, čo ste chceli povedať, len tento systém má tú nevýhodu, že to by sme tu museli mať elektronický systém, ktorý by presne meral vystúpenie. Povedzme, vy by ste, neviem teraz vy, ale niekto by vystúpil najprv na 2 minúty, potom na 15 sekúnd, potom na 30 sekúnd a podobne. Museli by sme mať systém, ktorý by zaznamenal presne tento čas. Preto je vlastne tento systém 5 minút prehľadný, je to jedno vystúpenie, najviac 5 minút. Keď niekto využije 1 minútu, keď využije 5 minút, je to len jeho rozhodnutie. Je to váš pozmeňovák, samozrejme, som chcel povedať, že takýto systém by som si vedel predstaviť, keď bol elektronický systém, ale je to tiež komplikované a rokovacie poriadky ostatných susediacich obcí a miest vychádzajú z toho jeden príspevok, respektíve najviac 5 minút, takže to je môj taký spoločný znak. Môžete samozrejme overiť, ja vám môžem povedať tie rokovacie poriadky, ktoré som posúdoval. Ja mám si to požadovať, sme sa pochopili, o tých 5 minútach nezohráva to, že jedenkrát niekto sa opýta z obyvateľov, vy mu odpoviete možno na inú, alebo niečo iné, ako on chcel počuť, on nemá právo si znovu opýtať. Takže tam je ten problém. Tam to jedenkrát vlastne chceme len vyhodiť z toho. Tých 5 minút, ani takto mu neodstopujete 5 minút, aj keď bude sa hovoriť. A budete stopovať? No, stopovanie bude samozrejme súčasťou. Potrebujem niekde nejaký iný časový. A ja vám chcem ešte povedať, že terajší paragraf 12 odsek 6 vystúpenia rečníka po správe je vecná môže vystúpiť v rozsahu. Ja by som iba dal taký príklad, že neby bolo ľúto, keby dnes pán Michalík nemohol nám viackrát povedať o tých strojoch, lebo on tomu venoval 2-3 dní analýzy a tú informáciu dal tejto obci, čiže pomohol nám všetkým. Ak my použijeme tento bod, tak pán Michalík už druhýkrát v danej téme nemôže vystúpiť. A neby bolo toto ľúto. Takže nechám na vás, či tým ľuďom, ktorí nám chcú pomôcť, chcete zavrieť ústa. Ďakujem. Preto som sa usmievala, nie preto, že ste hovorili o obsahu, ale o princípu. Dobre, takže vidím vás všetkých, ale počkajte ešte raz. Takže prvý pozmeňovák bol od pani Keblešovej, že vyhodiť odtiaľ jedenkrát. Pán Solanka chce vyhodiť jedenkrát alebo 5 minút. Tiež jedenkrát, hej. Takže OK, to je ten istý. Dobre, poslanci, nejaký ďalší, potom dáme hlas verejnosti, teda ak s tým Pepo. Ja som to jedenkrát mal tiež to, že to je v rámci jedného bodu prerokovaného. V rámci jedného bodu? Ale jedenkrát v rámci jedného bodu, alebo v rámci jedného prerokovaného bodu. V rámci jedného prerokovaného bodu, čiže čítam tá formulácia jedenkrát znamená, že iba raz za celé zastupiteľstvo, iba raz v rámci jedného bodu, alebo v rámci jedného bodu, koľkokrát chce, ale proste akože ďalšie. No, len to tam nie je tak presne naformulované. Treba, tak keď sa rozhodneme v rámci jedného bodu, ako spracovateľ som
presadzoval tú myšlienku v rámci jedného bodu. Keďže tu máme 26 bodov, tak to je 26x5 môže jedna osoba vlastne vystúpiť. Však je toto prerokované. Takže v rámci prerokovaného, kde to je? Je to tam úplne... V rámci prerokovaného bodu, to je ten číslo, nie prerokovaných bodov, alebo celé zastupiteľstvo. Takže bolo v tomto zmysle myslené. Prerokované bodu. Áno, dobre. Je to v jednotnom čísle, dobre. Prerokované bodu, aha, už to teraz tam, teraz začína tam. 5 minút zase nemusí byť striktný časovač, už to je... To je jasné. Je len o to určenie, čo to je vecné a stručné. Lebo poviem stručné je ťažko merateľné. Keď chceš veci niečo povedať, tak musíš viesť diskusiu. Či to budem berať, alebo nebudem berať. Dobre, teraz poslanci, OK, ak súhlasíte, kto bol z vás poprvý? Myslím Jozef alebo Martin. Jozef, OK, takže pán Selek, súhlasíte? Jozef. Ja mám takú možno drobnosť, aby sme si uvedomili, že ja môžem vystúpiť 5 minút, potom mi príde odpoveď, že zavádzam a mám vymalované. Takže treba to dať tak, že by som mal mať právo na reakciu, pretože tak, jak tu bolo vlastne vymalované v rámci Monat, Dvojky a Hudky, to nie je tak, ako pán starosta uviedol, ale odrovnával tým, že zavádzam a potom už nedal možnosť sa vyjadriť znova. A sme bol vybavili a ja som takisto spokojný vybavený. Takže ak to bude o tom, že občan povie 5 minút niečo a dostane odpoveď, že zavádzam, tak sme vymalovaní, ja som si 5 minút mohol odpustiť, lebo som sa nič nedozvedel a nič nevymal. Takže podľa mňa by mala byť aj nejaká právo alebo nejaká mimoriadna možnosť na reakciu alebo niečo také. To nemôže dialog fungovať tak, že ja sa niečo opýtam a keď mi to neodpovie, tak som skončil. Ďakujem. Potom sa hlási Martin Michalík. OK, Martin. Ja k tomu rozumiem, absolútne rozumiem tomu návrhu. Eliminovať tu polnočné rokovania polhodinovými nekonštruktívnymi výlemi, ale myslím si, že teraz budem trošku dlhší. Vyčerpal tých 5 minút. Dnes je 10. Chodím na všetky rokovania a zažil som tu možno 5 krát ten princíp, že to bolo úplne nekonštruktívne a bolo to dlhé. Ale poväčšinou je to o tej debate. A keď sme si zrušili sociálne siete, a toto je jediná možnosť, kedy môžeme... No, nesmieme sa. Ako jediná možnosť, kde ja si môžem vymeniť názor s predstaviteľmi obce, je tu. To znamená, keď dám otázku, očakám odpoveď, otázka, odpoveď, proste pýtam sa dovtedy, pokiaľ som buď uspokojený, alebo pokiaľ mi nedoberú slovo. Ale ohraničať to jednou reakciou, to potom nie je dialog, to je iba akože maximálne konštruktívna poznámka. Takže myslím si, že chápem, kam ste smerovali, ale myslím si, že to neposunie tu. Aj dneska bolo očakávané emotívne stretnutie a myslím si, že to tu že tu nebol žiaden ten príspevok nekonštruktívny. Že obmedzovať to takýmito nejakými presne, tak budeme to teraz merať skutočne na 5 minút, alebo budeme presne, keď potrebujeme len jednu reakciu, už to bude druhá. Čiže veď vždy môže predsedajúci odobrať to slovo, keď uzná za vhodné, že sa to uberá smerom nekonštruktívnym. Ale je to na posúdení individuálnom, či ten príspevok je relevantný a posúva to niekam ďalej, alebo nie. OK, ďakujem. Predsedajúci moderátor je väčšinou mierumilovný, takže nezvykne odoberať slovo, ale ešte sa hlasil pán Sládeček, ak teda niekto je proti. OK, nikto? Ja si dovolím byť tiež tých 5 minút konštruktívny, keď už to tak ako máme nastavené. Pán Michalík to povedal za mňa, ja som v apríli prestal chodiť na zastupiteľstva, pokiaľ nebudem mať svoj bod programu, pretože som tu zabil čas, poviem to otvorene, na tých zastupiteľstvách a neriešili sa aj také dôležité veci. A to bolo aj na stavebnej komisii, nedostal sa už bod programu Triglavinská a riešenie toho pripojenia na diaľničný privádzač, čo sa môže stať, že zmeškáte nejaký vhodný termín, len preto, že sa riešili napríklad na stavebnej komisii opakovane tá istá diskusia o prenájme nejakého pozemku k nejakému bytovému domu. A tiež to bolo len z toho titulu, že to niekto mal zabezpečiť, nepripravil a potom sme tam trávili čas všetci. Ale myslím si, že teraz asi nám všetkým, čo sem chodíme a nemáme záujem na sociálnych sieťach útočiť, tak jak sa to tam naozaj rozbolo a
to teraz môžeme dať, môžete sa tváriť, pán Seleb, ako chcete. Ja som si tam svoje odžil aj s tým Hitlerovým príspevkom. Budem rád, keď všetci si ho niekedy pozrú a budú porovnávať, že či to bolo alebo nebolo adekvátne a či moje vyjadrenia sú krcanice alebo nie sú krcanice, pardon za výraz. Takže to nie je jedno, ale to sú tie sociálne siete, to sú diskusie, ktoré sa potom prenášali aj na tie zastupiteľstvá, o ktorých ja hovorím a kvôli ktorým som tam prestal chodiť a napísal som ten blog, ktorý som napísal, ale dôležitejšie je iné, aby tá diskusia, keď tu sedia tí konštruktívni občania a majú nejaký návrh alebo pripomienky, mne v tom rokovacom poriadku chýba a ono to rieši zákon o obecnom zriadení a váš slúb poslanca. Ale nezaregistroval som, že vôbec niekto zobral príspevok napríklad pána Michalika alebo kohokoľvek iného a ako poslanec ho potom preniesol do toho uznesenia. To sa tu v podstate nedeje, to znamená, potom sa tak intuitívne nejako niečo mení, ale toto by ste mali vyriešiť, alebo mal by byť nejaký status, že ak už teda je diskusia a niekto príde s návrhom, lebo sa tu dozvedel, že sa ide niečo dôležité riešiť a povie vám nejaký návrh z radu občanov, že lebo keď to bude len diskusia, tak stačí aj minúta. Poviete si svoje, na niekoho vyvalíte nejakú nadávku alebo niečo a tým to skončilo. Ale ak to má byť diskusia aj o tom, aby sa uplatňoval zákon o obecnom zriadení v praxi, lebo vy ste tu pre občanov a nie naopak, tak aby tu bola nejaká spätná väzba, aby sa tu do tých možných uznesení alebo zmien uznesení prenieslo, pretože len toto je obecné zastupiteľstvo. Vy máte právo si nám, tak jak to bolo 3 alebo 4 roky a každému to budem opakovať, pán Bilik mi dá za pravdu, občan nemohol diskutovať len v bode rôzne, aj to len petíciami, či interpeláciami, pardon, kde bolo odpovedané, do 30 dní mám odpoveď. Dnes tu je možnosť diskutovať, ale keď to má byť niečomu, a treba, jak pán Michalik tu prišiel s tou správnou pripomienku alebo tú analýzu, tak vy nemáte v rokovacom poriadku aj nejaký záväzok, že sa tým treba vôbec zaoberať. Máte pocit, keď sa to zapracovalo? Áno, ale ten mechanizmus nie je v tom rokovacom poriadku, tak ja viem, že zákon hovorí, že poslanec by mal de facto na tie podnety reagovať, lebo toto je vaša pôda. To nemá so starostom a s vedením starosta ani nemôže zobrať treba z moju pripomienku a zapracovať ju, lebo vy ste tí, ktorí to môžete urobiť. Presne tak. A pointa celá je o tom, že dneska ste všetci tu vzorní, ako ste. Už to nie sú tie zastupiteľstva do druhej, kedy sa diskutovalo o jednom bode hodinu a bolo to bezcielne. Čiže celý cieľ bol taký, aby toto a tie ďalšie boli konštruktívne, aby tzv. Odsýpalo v slangovej reči. Dá sa to pritiahnuť za vlasy ešte do extrému a to tak, ako to asi tam by sme nezašli, ale dá sa aj to, že sa budú, tak ako je to v iných mestských častiach v Bratislave, že keď chce niekto vystúpiť, musí ten dopredu dať písomne svoju žiadosť, aj vyhradená hodina pre verejnosť. Akože dá sa to fakt vytiahnuť do krajnosti, ak s tým budú poslanci súhlasiť, ale ja si myslím, že tu sa diskutuje oveľa viacej, čo potom robíš z týchto zastupiteľstiev sú dlhé debaty, dnes konštruktívne, to akože klobúk dole, ako super. Keď porovnám jedno májové alebo aprílové, tak to bolo o tom, že tu nejaká pani riešila hodinu a diskutovala tu a proste to zdržovalo nie mňa, ale ostatných, ktorí potom neprišli so svojím bodom na radu. Niekto dokonca z toho zastupiteľstva odišiel, lebo som nechcel čakať 6 hodín, čiže cieľom bolo nejakým spôsobom navrhnúť efektívnejší systém, ako to, nie že obmedziť, to je zlé slovo, to tak není myslené, aby to bolo efektívnené a aby to proste išlo ďalej a efektívnejšie. To je celé. Pán Seleb sa hlási, ale ešte predtým raz chcel niečo povedať. Ďakujem. Tak ja prečítam, ako má napríklad mesto Svätý Júr. Ak je v programe zasadnutia mestského zastupiteľstva zaradená interpelácia občanov ako samostatný podprogram, potom má vyčlenený časový limit 30 minút. Občanom udeľuje slovo predsedajúci a interpelácia občana môže trvať najviac 5 minút. Takže napríklad vidíte, že mesto Svätý Júr má napríklad vyhradený samostatný bod, pokiaľ som pochopil správne, je tam 30 minút pre všetkých, ktorí sa chcú prihlásiť, čiže nie ani hodina, alebo nejaký normálnejší čas a najviac jeden občan môže vystúpiť 5 minút. Takže to nie je niečo, čo ako neexistuje, toto je niečo, čo vychádza z praxe, z konkrétnych
obecných mestských zastupiteľstiev alebo miestnych zastupiteľstiev, takže som sa k tomu chcel vyjadriť, lebo však tu myslím, že zaznela taká otázka, že v minulosti tu možno, že bolo rôzne, iba tam sa dalo vystupovať, ja neviem to posúdiť, ale ak to tak bolo, tak v podstate Svätý Juraj to má obdobne tak upravené. Ja neviem, možno, že by som niekde škola zabránila vám. Ja som niekde Tak to bolo v rokovacom poriadku. Rušíte. Pán Selec sa hlási, možno Keďže nie som predsedajúci, ale pán starosta je tu hneď, takže hneď dá hlasovať, že môžete vystúpiť a následne podľa toho vám môžete dať. Takže dávam hlasovať, kto sa hlasí o slovo. Dobre, tak Jozef. Ja by som potvrdil, zase v tomto prípade sa s pánom Sladečkom zhodnem v tom, že tu prišlo kopec konštruktívnych návrhov, ale sa tu aj ľudia búchali do toho, že bude to tak, ako chcem ja. A naozaj je to jedna podstatná vec, a to je chyba naozaj všetkých poslancov, že sa nepretavuje ten názor, ktorý naozaj si vypočujete a považujete ho za dobrý, aby išiel rovno do toho uznesenia. To je naozaj chyba, v tomto sa stotožním, ale problém aj tých nekonštruktívnych debat bol v tom, že vám tu človek kreslil pomaly, ako to je problém, čo sa môže stať, a nebola ochota si to vypočuť. Tak dobre, kľudne okleštíte občanov, ale môžete potom rátať aj s tým, že my čo tu sme, tu riešime veci, aby sme pomohli, aj napriek tomu, akokoľvek to vidíte, tak nepomôžeme a možno doplatíte na to, že ste nedali možnosť povedať svoj názor, ale to je v poriadku, ja poviem, ak to akokoľvek sa rozhodnete. Pán Michalík sa hlási, dáte mu hlas. OK. Sa hlasím s poznámkou k pánovi Valčakovi. Ja nespochybňujem tak, po tie slova vaše, že nejaké zastupiteľstva, niekde teraz ste čítali, neviem, to majú nejak. To neznamená po A, že my to musíme mať tak, a po B, možno v tých zastupiteľstvách fungujú napríklad tie komisie, kde poslancom príde hotová vec a tam nie je o čom diskutovať. Ak si dobre pamätám, u nás boli posledné 3-4 komisie, niektoré neuznášania schopné, žiadne náhradné neboli. Tie body sa neprebrali. Potom to hasíme tak, že vlastne keďže tie komisie nie sú uznášania schopné, tak máme dve možnosti. Buď ten problém neprebereme, alebo ho prebereme, ak som vám poslal, aby som tu toľko vás nezdržoval s trafostanicou, tak som vám to poslal a tu sme už riešili, aj tak to trvalo pol hodiny, lebo sme neboli pripravení. Keby ten problém bol prerokovaný v komisii, tu mal prísť hotový konečný návrh. Keďže u nás nefungujú komisie, tak o to dlhšie sa to naťahuje tu. Takže to, že vy preberiete to, že v nejakej obci to funguje nejak, sú nejaké pravidlá, možno v tej obci, ale inak fungujú ten systém, tá príprava. Hej? To, že sa tu dochádza ku konfliktom a podobne, je problém ten, že tie konflikty majú byť vyriešené úplne na inej pôde a tu má prísť konsenzuálny návrh. Takže skôr by som hľadal systémové riešenie možno najprv tam a potom riešil to obmedzenie alebo tie systémy.